Školenie SROčka ľudskou rečou je takým súhrnom najčastejších otázok z praxe, nejaké skôr odevy v zmysle oblek konateľa, kostým konateľky, prípadne nejaké ozdoby, ako sú šperky či hodinky, sa podľa výkladov z praxe skôr radia medzi výdavky na reprezentáciu a ide teda jednoznačne o výdavok nedaňový. A je to určite taký ten opatrnejší prístup, možnosť, ktorá stojí za to pri ňom ostať. Na druhej strane aj ten oblek, kostým, hodinky, šperky sú v princípe nejakým tým ohraničeným majetkom alebo sú majetkom firmy, ktorý teda SROčka používa na svoje podnikanie, na svoj biznis. A prečo v tomto bode nevyužiť tú paušalizáciu? To znamená, vyberiem si tú strednú cestu. Neuplatním si samozrejme v daňových výdavkoch plnú sumu z nákupu tohto obleku, kostýmu, hodiniek, reprezentačných a šperkov, ani nulovú sumu, čiže nebudem ich považovať za kruté výdavky na reprezentáciu bez daňovej uznateľnosti, ale napríklad na 80%, prípadne dokonca iné percento, ktorým ošetrím aj súkromnú spotrebu, aj firemné použitie. Spoločník a jeho nejaký spoluvlastník priestoru, či už podielový alebo bezpodielový, prenajíma majetok SROčke. SROčka si tým pádom vie uplatniť súvisiace výdavky, súvisiace s danou kanceláriou a zároveň platí tomuto prenajímateľovi nejaké nájomné, ideálne nejaké trhové nájomné, ktoré SROčka má v princípe v daňových výdavkoch. Dokonca ten spoločník túto sumu, hrubo povedané, ale však platí to, vyberie na súkromné účely, no musí ju správne zaevidovať a zdaniť. Tak vtedy je úplne v poriadku, ak teda máme tam tú obchodnoprávnu zmluvu so živnostníkom, teda živnostník si svoje príjmy zdaňuje sám a samozrejme aj ten zamestnávateľ má relatívne jednoduchší život. Čiže buď jedno alebo druhé. Ako náhle máme zamestnancov, ktorí nás počúvajú ako zamestnanci, máme uzavrieť pracovnú zmluvu, ako náhle máme kontraktorov nezávislých, tak vtedy je úplne v poriadku, ak sú živnostníkmi, prípadne aj teda SROčkami, prípadne možno aj autormi, zamestnávať nejakú osobu na dohodu, možno aj viacero rokov, tak si musí odsledovať tieto mesiace a vždy jednu dohodu ukončiť s nejakými príslušnými povinnosťami voči úradom a znovu ďalšiu dohodu uzatvoriť. Čiže spoločník, ktorý teda existuje a nejakú činnosť pre SROčku robí, či už na báze pracovnej zmluvy alebo bez, je tiež zamestnancom podľa zákona o daní z príjmov a rovnako aj konateľ, ktorý ako osoba je síce mimo pracovného práva, veď upravuje obchodný zákonník, ale na účely dane z príjmov, či už teda má odmenu alebo nemá, tak akékoľvek príjmy z jeho SROčky by sa mali prioritne zdaniť ako príjmy zo závislej činnosti. No tá najväčšia výhoda je to, že odvody do sociálnej poisťovne i odvody do zdravotnej poisťovne sa z takéhoto príjmu neplatia bez ohľadu na jeho výšku. Inak povedané, nemusíme sledovať v prípade týchto príjmov, ak sú teraz správne zatriedené, zadefinované, priznané, nemusíme sledovať tú hranicu 8,5 tisíc. Príjem za použitie diela v daňovom priznaní fyzickej osoby môže byť vo výške 10 tisíc, 20 tisíc, 40 tisíc. Sociálka nebude začínať v podstate, hrubo povedané, vyrubovanie sociálnych odvodov. O autorských príjmoch sa budeme baviť v druhej časti našho školenia podrobnejšie. Opäť taká mini vsuvka, alebo taká malá reklama. Som povedal síce takúto vec, že do veľkej miery je to na oboch stranách, z oboch zmluvných stranách jednoduché, no niekedy je možné si v danej autorskej zmluve medzi SROčkou ako objednávateľom a autorom, ale jedno z možných riešení z praxe, takých doporučovaných, je niečo podobné, čo sme si spomenuli pri vzdelávaní, kancelárii a technike. Tie výdavky na cestu si kontraktori zaplatia z vlastného, ubytovanie, cestu a tak ďalej a pre nich budú daňovými výdavkami a oni o tieto sumy navýšia cenu vlastných služieb, čiže vlastnú fakturáciu. Zaplatia 200 eur na svojom vstupe, za svoje služby si teda vyúčtujú 1000 eur, 1200 eur, pardon, už teraz, 1000 eur za prácu služby, 200 za cestovné a ten zamestnávateľ, nepresný výraz, to bola moja chyba, odberateľ má takto v daňových výdavkoch 1200 eur, aj 1000 za služby, aj tých 200 eur za pracovné cesty de facto kontraktorov, nie zamestnancov. Sice komplikovane, ale predsa.
Chcem zamestnať, chcem odmeňovať nejakého dodávateľa, nejakú dodávateľku, v tomto prípade grafičku Alenu. Jej sa neoplatí otvárať živnosť. Neoplatí sa jej. Ako keby sa ľudia tohto báli. Ja si osobne myslím, že netreba sa tej živnosti báť a nielen, že je to pri nejakej sústavnej a pravidelnej činnosti skôr povinné, ale je to do veľkej miery pre tú grafičku Alenu aj pre toho iného dodávateľa výhodné. No a zákon o daní z príjmov v súčasnosti nehovorí o nejakom označovaní, že takýto reklamný predmet musí byť označený logom firmy a v podstate nehovorí nič viac, že ako to musíme nejakým spôsobom evidovať. Mnoho odborníkov z praxe odporúča čítačekové predmety, aby to teda bolo priechodné a najmä v situáciách, ak ich je veľa, určite ich označiť, určite ich nafotiť, mať prípadne nejaký súpis alebo prezenčku, že komu, kedy, na akej akcii sme rozdali tieto darčekové predmety. V tomto druhom možnom režime auto je stále firemným a používa sa len a len na firemné účely. A ten záver je, že odpočítam si zo všetkých vstupov aj to maximum. Čiže do daňových výdavkov mi všetky sumy vstúpia v maximálnej možnej sume. Do odpočítania DPH, ak som platiteľom, tiež plná suma DPH z dokladov. Jedine, čo paušalizujem nejakou mierou, v nejakej miere, alebo teda jedine, čo krátim, sú pohonné látky. Umožňuje zákon o daní z príjmov vybrať si paušalizáciu za účelom zjednodušenia namiesto vedenia knihy jazd. V tomto bode sa nebavíme o paušalizácii za účelom ošetrenia súkromnej spotreby. To až o chvíľu. Tu stále hovoríme, že auto je používané len a len na firemné účely. No, nechce sa mi viesť knihu jazd, tak som si vybral možný režim paušalizácie pohonných látok z každého jedného bločka, napríklad za tankovanie, zoberiem sumu bez DPH, z nej si v daňových výdavkoch SROčka uplatní 80% a z každého jedného bločka teda zoberiem aj DPH a z tejto DPH si tiež odpočítavanej DPH mesačnej ako platiteľ DPH odpočítam len 80% z tejto DPH, z tejto sumy na bločku. Mikrodaňovník, ktorý teda je mikrodaňovníkom minimálne v roku zaradenia majetku do užívania, vie si odpisy stanoviť sám podľa seba, podľa vlastných nejakých plánov, podľa potreby, podľa nejakého zisku, daňového zisku, základu dane v jednotlivých rokoch a takouto formou optimalizovať daň z príjmov. Dokonca vie si dané auto, ktoré je v sume napríklad aj 10 000, 20 000, 30 000, odpísať ako daňový výdavok hneď v roku zaradenia majetku do užívania, respektíve v roku kúpy. Poviem, tá DPH 4000 z tej vstupnej ceny my v tom režime platiteľ DPH, ako náhle teda v plnej miere všetko si uplatňujem v daňových výdavkoch bez nejakého krátenia pomerov paušalizácie, tak tá DPH je pre mňa odpočítavanou DPH na vstupe v daňovom priznaní k DPH v princípe za daný mesiac kúpy. I keď to nie je celkom presné, ale tak najskôr vtedy. Neplatiteľ DPH, rovnaká suma. Plná suma mi nejakou formou vstupuje aj do účtovných nákladov, aj do daňových výdavkov. Čiže počítam tento raz so sumou 24 000. Nie 20, keďže DPH si neodpočítam, mám ale 24. V prípade v situácii malých SROčiek je aj zamestnancom, aj konateľom, dokonca aj tým, niekedy aj spoločníkom bez pracovnej zmluvy. Spoločníkom určite je. A na tej pracovnej ceste dokonca robí všetko, čo i má na krku. Čiže možno aj vykonávať nejakú tú činnosť, možno aj reprezentuje firmu ako konateľ a možno tak trochu aj ako spoločník. Čiže no a teraz sa vrátim k tej definícii, že pre koho platia cestovné náhrady a kto môže ísť podľa zákona o cestovných náhradách na pracovnú cestu. Zamestnanec, konateľ a dokonca aj ten spoločník, ktorý nemá v SROčke pracovnú zmluvu, nie je zamestnancom, prípadne nie je ani konateľom s odmenou, teda minimálne. Síce ho zákon o cestovných náhradách takto priamo nespomína, no keď sa vrátime k tej definícii takej nepriamej zo zákona o daní z príjmov, podľa ktorej spoločníci, SROčky, aj konatelia, aj všetky osoby, ktoré poberajú nejaké tie výhody z SROčky sú považované za zamestnancov a ich príjmy sú príjmami z závislej činnosti, tak nepriamo cez tento výklad aj ten spoločník je v podstate teda zamestnancom na účely danej z príjmov a patria mu cestovné náhrady. Podľa všetkých pravidel, ktoré sme si spomenuli, aj spomenieme. Alebo som len konateľom. OK, konateľom si,
či už máš odmenu alebo nemáš, ale v tomto režime ty už chodíš robiť nejakú tú prácu, ten skutočný výkon tej de facto závislej činnosti, ale skrátka činnosti pre toho odberateľa. Čiže poprvé trvalý pomer na nejaký ten plný úväzok, na nejaký ten reálny plat, zodpovedajúci danej pozícii, danej práci. A je aj dosť možné, že v tej krajine, v ktorej už bude vyslovene pracovať daný Andrej, daný zamestnanec, vyslaný na výkon práce v danej krajine, musí splniť rôzne podmienky a pravidlá, limity a povinnosti, ktoré stanovujú zákony danej krajiny. Napríklad minimálna mzda, to znamená jediným rozhodnutím SROčka prideli zamestnancom finančný príspevok za každý jeden deň, pracovný deň, plus v tomto rozhodnutí vie rozšíriť okruh osôb, ktorým zabezpečí stravovanie a prispieje naň na nezamestnanca, na konateľa Andreja, bohužiaľ iba formou stravovacej poukážky. Pravda je taká, že faktúra nestačí, platba nestačí, nestačí bloček. Každá SROčka, každý podnikateľský subjekt si svoje vstupy a dnes sa bavíme o daňových výdavkoch, čiže daňové výdavky musí obhájiť. Poprvé musí byť na svete naozaj aj tá faktúra alebo iný účtovný doklad. No podľa mnohých judikátov nestačí ako keby že jedna veta, jedno slovo na tej faktúre, ale čo najpodrobnejší rozpis, položkovitý rozpis, o čo išlo, aké druhy majetku som obstaral, prípadne ak ide o službu, samozrejme tiež čím podrobnejšie úkony, hodiny, čo ako, z čoho pozostávala daná služba, čím podrobnejšie, tým lepšie. Dobre, to je prvý krok, no ani ten nestačí. Ja potrebujem ešte tú druhú vec. Ja potrebujem dôkaz o tom, že skutok sa stal. Hoci už som počul o tých pozitívnych nejakých súdnych sporoch a rozhodnutiach, ktoré odobrili takéto odpočítanie. Len to je potrebné spomenúť, že tie reklamné služby sú vždy nejak tak, ich asi nemajú radi títo daniari, čiže v konečnom dôsledku buď vám uznajú, alebo vám neuznajú a niekedy sa môžete aj súdiť a buď vyhráte, alebo nevyhráte. No a teda ja sa ešte vrátim k tým hrozným záverom. Ako náhle niekto takúto faktúrku vymyslel, lebo bolo 4 dní pred Silvestrom a chcel si znížiť základ dane za rok 2022 v našom prípade, a nemá k tej faktúrke nielen žiaden dôkaz, ale nebodaj fakt sa nestal ten skutok. Ja som žiadne reklamné služby nekúpil, tak pozor, tu som už jednou nohou v base. V konečnom dôsledku táto služba stojí 250 eur. Čiže ten náš platiteľ DPH nakupuje za cenu bez DPH. Prajem veľa šťastia v podnikaní. Nech sa darí. A krásny deň.